Ahojte, som veľmi rád, že vás tu všetkých vidím a ja sa extrémne teším na to, že po tom období, kedy sme sa nemohli vidieť, sa dokonca vieme vidieť takto a zabaviť. Vďaka, že ste prišli, verím tomu, že to bude veľmi, veľmi fajn a zaujímavé a sa fakt dobre pobavíme.